Najviac ma prekvapili individuálne vstupy niektorých žiakov, ktorí naozaj mali veľmi excelentné vedomosti a na geografii sa ukazujú v tom slabšom svetle a teraz príjemne prekvapili. Naozaj. Deti ma najviac prekvapili počas tohto týždňa originalitou nápadov a tímovým duchom. Spoluprácou a to, že si vytvorili nové priateľstva medzi sebou. Prekvapili ma tým, že dokážu spolupracovať v tých tímoch. Ja som teda už aj predtým s nimi spolupracovala v skupinách. Veľmi im to teda nešlo, ale myslím, že tento týždeň sa ukázali v takom lepšom svetle a tomu sa veľmi teším, že môžeme teda v tých skupinách aj naďalej spolupracovať a určite to budeme aj naďalej trénovať, takže tá spolupráca ma najviac prekvapila. Ako si sami vedeli rozdeliť úlohy a spoločne pracovali na projekte? Asi ten časový manažment by sme asi zmenili kvôli teda tej chorobnosti. Trošku to bolo cítiť, že tých žiakov bolo menej, takže tam sa teda vytváral ten stres, či už na mojej strane, alebo na strane teda žiakov. Asi zatiaľ toto by som zmenila. Na tú slovenčinu konkrétne, keďže som slovenčinárka, by som dala nejaké možno interaktívnejšie aktivity, že nedala by som tam ten pracovný list alebo tú osnovu, ale niečo možno také viac praktické, možno toto mi tam tak viac chýbalo na tej slovenčine. Pre mňa to bolo taký... Žila som si taký svoj svet celý týždeň, bola som viac s deťmi a mohla som sa to pozerať na to, ako si vytvárajú tie nové vzťahy medzi sebou. Utvrdila som sa v tom, že vedia spolupracovať, že im môžem dať väčší priestor na tú spoluprácu. Nemusím až tak zasahovať do ich práce a že im teda môžem dôverovať. Veľmi mi pomohli aj vyriešiť nejaké problémy na začiatku, že som napríklad sa ich opýtala, ako by mi pomohli vyriešiť to, že niektorí vypadli kvôli teda chorobe. Takže naozaj tá spolupráca je asi to jedno slovo, ktoré by som povedala k celému týždňu.